Takže bol som Liborový pozrieť pomost. Pôjdeme aj tam na akciu, chlapi tam tiež majú systém jaskýne. No ako si to hovoril, že ale mi nesníma aj takometer. Cez dedinu. Radšej pekáre. Doľava sa pozri, ty čurá. A Ježišmaria, Peťo môj. No chlapci, viete čo, mňa asi tu majú. A možno i deti, čo nie sú zodpovedné. Áno, áno, tak je jednoznačne. Tak starý bude v krčme radšej sa to nie. To sú kurčatá. O huby nech zbierajú, na huby cene. Oni len huby tu predávajú. Že si musí ísť na Telgára, čo detky. Rebienka. Áno, no, Pozri sa, južný sme ani neprešli. No veď to zvravím. Smeruje to všetko sem, týmto smerom sú takto, hej. To znamená pod túto úvalu. Vidíš ju? No a kde je Zlatno? Zlatno je tu? No tu je Zlatnica jaskyňa. Ja je Zlatnica. To je už ďalší lis. A toto je, Peťo, pozri sa, to je tá... Tu sme prišli na tú asfaltku, keď sme boli s Ľubkom. Hej, a asfaltka ide pekne cez les, príde na úvalu a z úvaly ide cesta smerom sem, hej. Ale, no čo ja viem. Na starú prašnicu spravili asfalt? Ty, počúvaj ma, stade to Roman. Robia teraz inak. Počúvaj ma, minule sme s Matúšom boli tu. Aj nová asfaltka je hore Tak na z tejto, Zlatnicou. pozri, skále je spravená, Matúš. Tu je jaskyňa a ja som čítal v literatúre o tomto, o tejto jaskyni a pritom ja som myslel, že to je tu. Som to bol pozrieť, je tam jaskyňa, nikto tam ešte nerobil. Koniec, mal som mať zameriavanie. To máš kolkatku. 8x42. To máš klasika a polovníci. Hej, no. Ja mám 10x50 bušno. Ty už máš hledky, ty už máš lapat. Tak ja? Ja mám ďalekohľad opcia. Mrkujem a hotovo. No a čo včera, je to sranda. Hladím takto na holu, na holičnom hovorím. A po pravej strane je dole jaskynka a po ľavej strane druhá hore. Ale môže byť... A naše jaskyne sú len tu dole v úpetí, Matúš, nie hore. Ale nemôže to byť len roztrhnutý. Svahový odsun nie, Hej. není. Není, pod tým je normálny kompaktný masív. No dobre, no uvidíme. No dobre, vylezieme tam a uvidíme. No vieš, ale ono je to 30 metrov nad tými našimi jaskyňami. Tak ale... Máš, áno. Máš. Nie, akože, ja som študoval tú fotku toho stropu, neodfotil mi to, ja nemusel som si to zjasniť na počítači a vidno tam stropné korito. Matúš, na tej mape, ešte som ukazoval, že bez otočového vlaku sú lopotno. A je na 4000 metrov. Elektrikári z nové káblovačky budú. Počkaj, ale aký elektrikári? Neviem. Oni to píšeli, ale nikto si nič nepovedali. Sávaj má, potreboval za to účen, ja by nám najka. Dobre, sme rádi, takže by ste povedali.
Lebo tuto vedľa, Roman, je tak tá jelenia, čo sme našli. A my sme ju chceli ísť fotiť a že pôjdeme na povrchovku. A z dola som videl portál, ako Matúš ticho tam. Hneď vedľa je veľký portál, tiež studený. To je taká pička, taká diera. Tam si môžeme pivo chladiť. Pivo si idem zobrať dolu. Pivo v potoku a keď ti bude treba, tak si pôjdeš zobrať. No, to víš. Keď nájdeme dnuka, ja si šokeru. Nefoď, erotické zábery ťa. Počúvaj, dám dolu gate, No, chodím na ostrov už 3 mesiace. Chlapi, ale múch je to ako na ďumbieri. Tak ale si hore. A z tohto smreku koľko smoly kvapká. Peťo, toto potom nafilmuj, tieto smolné kvaple. Tu na, aha. Ak nebudú žiadne iné, tak aspoň na tom smreku sú. Budeš ho istiť proti závažím Romana. Je najťažší som tu. Hej. To plato je donesené z tej jaskyniarskej oblasti. No veď. Ja toto ani neviem skorej. Toto je asi z Bystre. Ste tu inseminátori. Ešte Gaba šťala do pičle. Východniarskou pičou si tam naťahoval. Baví, toto máš karbitu. Ale to je, dobre, túto väčšiu. Túto ti dám, to ti stačí. Bo zasa trocharím Nie, šomri. ako v tomto. Počúvaj ma. No, Vieš, že keď najlepšie sa objavuje vtedy, keď nemáš do svetla. a máš pravdu, keď máš kokot. Ako aj minule sme mali kokot, ani jeden čelovku, to ja som len tak poslučil. No, takže 3 slučky. Vieš, ak by si hodil. To si potápnik, si ešte raz dal do toho. Ako Bystra. Ako starý vchod, nie? Kladno. Mŕtvych netopierov je takto kladno. Presne takto isto. Paralelky. Presne takto isto. Len sú viacej čisté. Zlomené v pravom nohu. Stredom ísť. Stredom. Pekné. Toto hore. Ty kokso, ako to pekne vyzerá. Jak to inak vyzerá? Ty baví, ale to môže padnúť. Nesmiem mi dole. On už leze. Výborné. Poďme dole, potom počkaj, idem dole zbehnúť a podáš mi kameru. Počkaj len. Tu nejaké Počkaj, podaj mi, hej. pozostatky. Idem, počkaj. Hej? Netáraj. Daj, podrž. podržím ti. No. Aj to tu máme. Hej? Kurvi. No čo povieš, Roman?
Však? A je to presne ako v mŕtvych netopierov plátno. Staré chodby. No. A presne aj táto paralelka na začiatku, tam je takisto, len tam je... Ináč tu náka to ide do dola. Ale je to zasypané, hej? Hej, ale dá sa to vyriadiť tu. Tu, aha. Tu by sa aj takto pre plazmu mohli chlapi teraz. Tam Ľubo bol dolu. Tu? Hej. Nebol. Akože tam dolu si... Nebol som, ja som bol Pochybujem, také, tak ja Roman. to by som ja neprešiel. Tu musíš rozšíriť. Úzke je to na hrudník. No poďme. No ideme. Aj to som ešte nepozeral, tak počkaj. Nález, aha. Tu rovno ako stojím sú netopiere, pat. Hore je komín. Hore je komín, aha. Je, vylezím, hej. No choď zobrať tie veci. Kľúčky a karabíny, hej? Hej! A expres je tam! Chcem pozrieť, či sa to nenapája, vieš? No tak svietím ti asi, hej. No, asi hej. Idem to pozrieť tam. Šmíka to, toto bude poriti tento perist. Takým si tam sa mal zaseknúť. Tejto pičky ide prieva, chlapci. Aj sa ide. Áno, Tento ide, tejto tam to ide do dola. na ktorú sa pozerám, ide prieva. Chlapci, ale prvú radu. Ja počkaj, ja som tam bol, nie? Ale ti vrajím, že tu si bol. Dolu tam bol, hej ako? A dosť? Tu je, a dosť. Prievanie povedenšie, školbe má tu. Kde ho budem mít, to rozhodám. Mám tu. Je život tam. A tam dolu som bol, má tu. Hej, on je tam. A to je viera, chlapci. To kde bol? To je to, čo Roman hovorí, že dole pôjde chodba. A tu je to prepláchnuté, Roman. Áno. A riadne. Kúpa tú skalu, hej. A ide prievan cel. Matúš, nehrab tam, tu treba hrabať. A ďalej to je tam spojené. To je spojené do... To určite A tu musí je byť čo? spojené. Chodba, brda, títok. No ale práve že vonú smerom kus. Počúvajte, poďte mi toto kus. No ale tu sa tak nešmykalo, lebo bolo sucho. Pozri, ako sa trpiece to zrovna dobre. Počkaj, hneď mi to... Niečo vidím. Masné. Meký sinter. Meký sinter sa na to pýtam. Nemá to čo hovkať. Také super, ne? Pozrieme ešte. No, karabíny netreba. Na karabíny potom, ak tak mi vyťahneš. To musím nacvičiť. Normálne cez osmu si to dajú. No ho nestiahni teraz dolu. Si prevlečie cez dačo slúčku. Čiže stiahnuť. V prvom rade by ma palce dolamal. Počkaj, no musím... Ešte nemusíš, lebo nemáš cez čo, vieš? A keď bude mať cez čo, tak... Idem si sadnúť. Pozor, pozor, neťahaj ho. Pusti, povol. Musíš ťa... Ani neistý. Som ťa to vyzeral šmíka, hej? No, je tam taký úplne, aha, ako keby... Slíz. No, meký sinter, ako keby... Špliecha. Krásne. Piči úplne masné.
Pizolity sú krásne. Úplne, tu sú také pizolity, keď vyjdete, že ako keby si povedal oni. Počuj, Malé okrúhliačiky a keby si ich takto nalepil na stomku. počúvaj ma, Tu je krásna diera, chlapci moji zlatí. to je, Roman, to je vedľajšia chodba. Ale úzke. Tam sa dá dostať z druhej strany, ale tam visí zával, Roman, a zo závalu ide prievan. Tak To je celá tektonika, je takto utrhnutá vrstva. tam je chodba. Takto je utrhnutá vrstva. Počuješ, tam je chodba vedľa. Hej, ale táto vrstva, čo tu, je celá otrhnutá. Takto. A tu- Ale nie je otrhnutá, Matúš. Ona je tu pevná, ona je prežratá. No tak, čím ďalej idem vyššie a vyššie, tým je slízkejšie. Všade, netopierov. Pokapaných. A Roman, zaklad sa dá. No. Číslo 25. Ty kokso. Prúška. Piči, tu je blata. Ty môj kvet. Počuj, 25 tam môže byť, ale nikde toto není publikované. A chlapci moji zlatí. Čo je? Dvojkový, ale to nie. A toto rozmýšľam ako piči. Ten detail zober, ako je tam tie dva hroty. Ináč. No nič, no. Takže mám ísť ďalej, javíte, hej? Choď ďalej, pravda. Ako oni A svietiš dať na koniec, či nevidíš, či sa zakrutov? natáča sa to zase doprava. A tak 5 metrov svietim, ako vidím. A klina máš kde zaseknúť? Nemám nič tu na to, čo zaseknúť. Do toho oného závalu, čo ten prievan ide. Teraz robíme toto. No dobre, jednoznačne je to prítoková vetva od Romana. A odtok je tu dole, kde si bol, hej Matúš? Áno. Ale prítoková vetva je aj tamto tu zhora správa. Ty ma nahovorili na kokotinu. My vieme. Vieme, prečo sme ťa sem volali. Základ si dať, čo Roman. Kde si tam? No, do piči. To kurva roznožku. Majcia natiahne kost. Ale dobre. Ja tu zakliním, tak do piči. Keď je Roman. Ale počúvaj, keď sa zakliníš, tak ja budem za tebou žumarovať a vyťahnem ťa, ako z klína von. Ale keď Roman šumre, tak niečo viem. Keby sa diktovalo, že ideš hore. Vieš čo, úzke je to, ono by som to možno aj takto vidieť zvládať, že to pič tak klske. A úzke, vieš ako? Musíš sa pláziť s takou skoro polmetrovou dierou, najširšou na pol metra a v najúžšom má 20. Pomalu do piči. To som ešte do toho najúžšieho prišiel, ja to jedem. Ja som kokot. Do piči. Ty môj kvet, ja som videl do 30 čísel a unavený som ako... Vrátil som sa naspäť. Čo si videl? A kde je 30 čísel som vyšiel? Meter, no. Takto, tam hore za tým slízkým je to aké? Stúpa to hore alebo za... Vlastne je to všade, ale mi do piči. Tu sa natiahneš a mi ruku nevplazí, nedáš ruku, nič. Takže tam treba dať čo ako stĺp, hej? Boha tam. Roman, zatáča to alebo to ide stále hore? Hore to ide 5 metrov a potom sa mi zdá, že to ide ako smerom zase v tomto smere, ako je puklina. Ale smerom von? Nie, smerom ruku si dať dolu nad seba. Dookola popri tele, hej? Hej, koštiale, vieš, no piči. A musíš ešte byť ako zapretý hlavou, som bol spiečený a tak. Počuj, a keby
Že menšou postavou chlap tam išiel tenší. No, vytlačiť, vieš ako. No, Dobre, do tej tunely hora, ten má 45 kg a vytlačíš ho hore. to je jedno aj ono, vieš ako len proste. Nie, neboj sa. Máš osmu? Nie, nemám. Na karabíne? Nie, Jurako, ja hoci ako. Môže. Potom mi trúbka iba na zem. A keby Roman išiel pozrieť do tohto plastika, To je úzke. ako vieš? To nie je úzké až také. To je sa prehúpne. Vieš, Roman, ja som si myslel, že ten komín bude celý taký, ako je táto jaskyňa. Lenže veľmi rýchlo nám dala najavo, že... Raz spravil. Čo? Aj raz som si spravil. Tak počku tu nechám. Slučku tam nechaj. Matúš, podaj mi poťak. Vrátiš sa tam, to bude dobrý záber. Ťahá mi takto, áno? Nie. A kto mi ťahá, áno? Idem ti ho odtlačiť. A toto by sa oplatilo za ním, len neviem, či vydrží tie hodiny, čo som tu spravil. Joj. Takto. To spravíme. Ešte menšiu karabínu, keby som si dal kokot prosto. Boha! Skoro bolo. Au! Druhý raz. No ale na to ste si riadne prdli. Či nie? Ja, pieva. Hej. To si ty? Aha, či tak. Poď hore tam do kúkolu. V tejto dierke. Fuj. Normálne som sa unavil. Do škry. Jak by sa to dobre viezlo, keby to... Takéto je to tam, Matúš. Takto. V strede je to takýto zub a zase takýto malo. A v takom a musíš sa stiahnuť, vieš. A všade len meký. Stena je akože sa dá, len podlaha je metysníka 4 cm hrúbka. Mášu, Nemá sa tam do čoho zapiť. ďalší komín. Dobre, no tak preto chcem, aby Roman tu išiel pozrieť túto dieru. Nemá sa do čoho zapiť. A tam také točenie som sa skúšal. Komín sme si minule ani nevšimli, tamto ten. No. A pekne vyrosený až do hora. Krásne, tak tiež tá devítika, to bude spojitosť, čo sme liezli teraz tým. Nie, no môže sa dostať ešte vyššie tá auto. Musíš ho viacej potiahnuť naspäť a kúsiť. A tu sú, tuto vzadu sú aha už pekné simple zachované. No dobre, no čo teraz? To za tebou tu pustia. Tak. No, a už máme názov. Dám tam ruku, aby bolo veľkosť vidno. Podám tu druhej. Toto je medvieďa. Nie, toto je pes. Nie, to bude dačo iné. To bude jeho potrava. Hej. A tam ten stav je... Tak to bude rysie. Tak čo, rys to je? Rys, toto je rys. A toto je medveď? A tu je medveď. Ty koksa. Vidíš, to je rys. Pekné. Chlapci, pozerajte. Ľubo. Dostal si sa tam? Polož to. Boha, tento pilier je nebezpečný. Napadne akurát na mňa, chlapci. Tak aspoň kameru vám nechám.
Tam hore to ide do úzka. Blato, presne taký magres, ako Roman vraví. Meký sinter a do úzka. Poznávacie znamenie. Roman, sleduj, poznávacie znamenie jaskyň, otoč. Aha. Fuj. No dobre. To si zobral Romanovi. Toto mám ja. No, škoda, neúspech. Romo, ľubíš ode. Na druhú stranu. Išiel sa triapkať. V zime by nebolo lepšie prísť. Šmíka stále. Treba skúsiť. Vystrihuj, aj. Došiš. Lebe to dolu. Tak choď ukázať mu, my s Petrom pojeme, ja mám, aha. Ona exploduje v nádore a tým pádom ho zlikviduje. Ale ako zlatá gulička, alebo... Nie, sa to len volá tak. To sa len volá zlatá gulička, to sú Akože- mamo technológia. Inteligentné lieky. Vieš, tak daj. To je medzi najdlhšie doliny. No, a my potom rozmýšľame, Ja som išiel keby tam nedali tú malú zákrutku, tak by bola dlhánska rovina. Takedy dávno. Ježišmária, no my sme nadávali. Mapovací kurz bol ešte, po revolúcii. Hej. Tak bol v Liptovskom Jáne, tak potom posledný deň som išiel krížom hore na Štefáničku. Mária, 5,5 hodiny som No, čakal. Liptovský Ja Ján, som to je triapal. tiež